Oh shit! Káli, nějaký dvě trubky do toho chatu. Nálem těbe najprv, hej? Jo, opět těba. To je pre mňa. Vítam ťa na mém streame. Aha. Do prdele. Wow. No do riti. Oh, yeah. Fuck you game. Ha. Easy. Easy. Aha. Stay close to the ground. Fuck! Really got it in for me. Aha. Tak. Go. Ne! Dobře, ještě jednou stráme donky, jo? No, no, dobře, pojď, pojď. Ježiš, ty jsi, no, ty jsi prepnutý, kámo, ty jsi prepnutý. Ne, si spectate. Ledem. Lízalo mi to kolo. Teďka to procítíme, jo, donky? No, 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 hej, cestě stromy. Zkusím, zkusím. Trošku si nadletíme doprava. A teďka, vidíš tady to kolečko před náma malý? No! Ty jsi nádaný! Čeká, to jenom mi povedať hneď! Aha! Fuck you, bitch! I'm gonna wreck you! Or maybe not. Told ya. Next gen donkeys v klube, kurva! Chcem to vidět v tom chatě, chcem vidět next gen v chatě. Next gen. Aha. Fuck off with your fucking shotgun. You can suck my dick, bro. Dneska vám prosím vás pekne sedím na brutálně krásnom výhľade v Hamuliakove. Som tam krásne som si umýl auto, išiel som proste výbehol som trošku s mámou von. A čašnička mi hovorí, že aha. A vy nie ste Slovák. A ja hovorím, no, že nie som Slovák. A ona, aj som si myslela. A ja som jej hovoril, prečo? Zniem tak neslovensky? A ona, že máte taký prízvuk, taký trošku iný prízvuk. Poďme, jaký mám ja prízvuk? Aha. Bra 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 bra. Čavo v smoku. Aha. Ty
kokos, ja keby že pijem vodku, k tomuto ešte jasný. Taký náš rod, ja by som bol taký opitý. Počúvaj ma. Nechod stále doľava, musíš ísť aj doprava. Jejda. No potom ľudia vedia tvoj pattern hneď zistiť, hneď po minútke. Kto to je? Kto to je? Dostal hit, čavo, nevedel ako proste. Auto aim, easy. A idem, musím ísť na ňo, no. Musím ísť teraz na ňo. Lebo si zahrával proste so zlým človekom. To je nič už. To je nič. Chcel ma vybrať proste, keď som lootoval. Docela trápno. Maybe tomorrow, little fucking bitch! Zajtra, zajtra, možno zajtra. Poď, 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 poď. Kam utekáš? Vôbec. Vôbec nejdeš nikam utekať. Vôbec. Poď sem ku mne. Poď sem ku mne. Možno som najebaný, ale to je druhá vedľajšia vec. Každý vie proste, že si išiel do domu. Každý, lebo tu sú otvorené dvere. Si myslíš, že som jebnutý, alebo čo? Na koho tam, prosím ťa, z long range strieľaš? Na koho? Prečo to robíš? Prečo? Ja som ti nič neurobil. Nič. Normálne som chilloval vo vlastnej hre a neriešil som ťa. A ty potrebuješ na silu proste pushovať ma, ako najviac vieš. Chalani, tak, ale, hej, uznajte, uznajte. We'll be right back.